Moje meno je Ela Stračárová, mám 24 rokov, som abstinujúca anorektička. Možno vás napadne otázka, že prečo abstinujúca anorektička, keď vyzerám ako vyzerám, len určite nie ako anorektička. Chcem zdôrazniť hlavne to, že anorexia je v prvom rade choroba psychická, čiže kľudne dievča môže mať aj nadváhu, ale to neznamená, že sa netrápi každodenne nad jedlom. Takže celé moje detstvo bolo veľmi komplikované. Som nechcené dieťa. Mamina ma mala až v 40-ke. Jej celý pôrod vlastne bol komplikovaný. Čiže mamina sa so mnou trápi, už ešte som ani nebola vonku a už boli so mnou problémy. Môj otec je bývalý kulturista. V mestečku Vrbové 4 km od našej dedinky. S kamarátmi cvičili v pivnici, tým, že chceli ušetriť financie a kulturistika je veľmi náročný šport, čo sa týka stravy, čo sa týka doplnkov. Je veľmi časovo náročný. Ak niečo chceš dosiahnuť, tak proste musíš tomu obetovať všetko. Ale musíš sa vedieť naučiť to skombinovať. Musíš si vedieť nájsť čas aj na rodinu, aj do roboty chodiť a popri tom ešte stíhať urobiť napríklad na súťaž dobrú formu. Otec tým, že šetriť peniaze, prestal cvičiť a útechu našiel v alkohole. Začal piť. Celú našu domácnosť ťahala mamina. Nemohla si dovoliť, keďže má také malé dieťa, ako som bola, ísť dochádzať do roboty nejak ďaleko. Takže sa zamestnala u nás na družstve. Mamina robila vždy aj na štedrý večer. Štedrú večeru som chystala ja. Si pamätám, raz som zabudla. No tak 7-ročná, vieš ako. Zabudla som osoliť rezne, ale chutili, zjedli sme. Problémy s otcom sa stupňovali a vyvrcholili. Povedal dcéra moja, ale skôr vždy som bola pre neho hlista vysušená zelená. Maminu tituloval nadávkami od vymyslov sveta, až začal ju odtlkať s barlami. Raz ju zasiahol aj po prsníku, mesiace chodila po doktoroch. Začal z domu kradnúť veci, aby bolo na alkohol. Konzervy kradol zo zabíjačky, predával to bezdomovcom za 20 korún, aby bolo na kofolku, ku poldesáčiku. Krytý z lamp nám kradol. Normálne, vieš, dal to do bazáru a my doteraz ešte doma máme proste len žiarovky bez krytov. A proste ma prestalo ma baviť to dennodenne riešiť, tieto problémy v domácnosti. Plus k tomu v puberte, ako každé dievča, vieš, hormóny sa zbúria, dievča dostane menštruáciu a skoro každé jedno priberie. Dovtedy všetky dievčatá mi závideli, ako mám postavu. Ja som mala 12 rokov a kocky na bruchu ako taký 16-ročný vysekaný chlapec. A jedla som, o 10. večer som si urobila 5 topierničiek alebo chleba vo vajíčku. Tak som trošku pribrala, moja váha vždy bola do tých 50, zrazu 56. A že dobre, tak trošku ubereme. A iba úpravou stravy, trošku obmedzila som pečivo, o 10. som si nerobila topeničky. Do toho problémy s otcom, takže som jedla stále menej, cvičila stále viac a viac. Až to dospelo do štádia, že stávala som ráno o 5, aby som si predtým, ako idem do školy, zacvičila. V škole, keď sme mali nejakého okno, keď bolo 3-hodinové, 3 hodiny v posilke, cvičila som predtým, ako som sa najedla, potom, ako som sa najedla, keď som ráno vstala, keď som bola v škole, plus telesná výchova, plus predtým, keď som išla spať. Čiže do postele som sa dostala niekedy o nejakej 1, pol 2, o 5 som
stávala. Medzi tým som bola ešte 3-krát hore, keďže ja neviem ani spávať. A už ani neišlo o to chudnúť, alebo čo. Ja som sa strašne bála, že znova priberem. Zo školy som chodila od nejakej 3:30. Prišla som domov, na sporáku navarené, otvorila hrnce. Hovorím, no super, tak sme sa najedli. Mamina, dala si do tej ríže olej? Samozrejme dala, však by bola suchá, však by sa mi to zlepilo. Si ty normálna, jak si mohla dať do ríže olej, čo nevieš, že ja chudnem? Ja by som bola schopná v tej chvíli v afekte ju chytiť pod krk a prisám Bohu, že kebyže sa neukloním, tak ju uškrtím kvôli tomu, že pod rýžu dala olej. Takže obed nebol, maximálne som si vyťahla z polievky varenú zeleninu a varené nejaké kuracie mäsko. Večera. Pokiaľ som sa nestihla nájsť do 5:00, nedostala by si do mňa ani žuvačku. Do školy som chodila tak, že taška len išla, plachtili na mne nohavice, všetko mi bolo veľké. XS, XXS, všetko mi bolo veľké. Ledva som chodila, ale zacvičiť si a zjesť za deň zeleninu a kúsok nejakého mäska na vodeu, úplne v pohodičke. Pre mňa je zaujímavé, že som vôbec nebola chorá. Spolužiaci v škole sa mi začali vyhýbať. Neviem, možno mali strach aj sa mi prihovoriť, aj že ako zareagujem, že vie, že tým, že čo mi povedia, že či ešte viac mi neublížia. Lebo povedali by mi, vyzeráš dobre, čo si hneď pomyslím. Ježišmaria, ako to myslí a čo som pribrala? Vieš, alebo povedali by mi, si strašne vychudnutá. Tak by som len proste, Ježišmaria, čo trepeš, však som bravčová svinia, však ja ešte musím schudnúť, pozri sa, tu mám tuk. Ale kde? Pritom som si uvedomovala, aká som vychudnutá, ale mne to, keď mi niekto povedal, že som taká štíhla, mne to znelo v hlave ako rajská hudba. Dobre, som štíhla, tak budem ešte štíhlejšia. Nikto ako ja štíhlejší nebude, ja budem excelovať, ja som sa porovnávala, ja som sa furt obchytkávala. Porovnávala som sa a bolo mi jedno, že subjekt porovnávania je 6-ročné dievčatko, ktoré má váhu primeranú svojmu veku, alebo nejaká 90-ročná vysušená babka. Nikto nebude štíhlejší ako ja. A ja nepriberem ani za toho pána. Nebolo sekundy, aby som nemyslela na žrádlo. Či v škole, mohla som robiť hocičo, celý deň sa mi točil iba okolo jedla a cvičenia a váhy. Vážila som sa 10-20 krát za deň. Cvičila som až tak, dennodenne minimálne 1500 brušákov. Tak, že som mala zodratú chrbticu do krvi, až mi začali kosti na spodku zadku prerezávať kožu. Nemohla som spávať na boku, pretože tieto bedrové kĺby mi predierali kožu. Ale aj tak, keď chrbtica bola do krvi zodratá, ja som tých 1500 brušákov urobila, aj kebyže mám vykrvácať. Tým pádom žiadne problémy pre mňa neexistovali. Jediným problémom môjim bolo jedlo, váženie. A bolo mi jedno, že foter odtlká matku. Bolo mi to jedno. Prišla som zo školy, zavrela som sa v izbe, zapálila som si cigaretu a ideš, cvič. Tlsté prasa, nemôžeš pribrať, poďme, cvič. Dole hádky, úplne aké by ani som nič nepočula. Ja som si cvičila, mala som všetko uprdele s prepáčením. Až jedného dňa vystúpila som z autobusu a idem už takto domov a v hlave si hovorím, že Bože, dokedy ešte, ja už nevládzem. Bože, pomôž mi, prosím ťa, pomôž mi, urob niečo, ja sa už chcem z toho dostať. Prišla som domov a v schránke doporučený list. Dobre, prídem domov, otvorím predvolanie ku lekárke. Aha, že by signál z hora. A tak som išla na preventívnu. Doktorka ma odvážila. Váha ukázala 40 kg. A
a už vedela, ktorá bije. Nasledovalo každodňové váženie, meranie, písala som jej, čo jem a všetko som to vycvičila a váha išla stále dole. Ale doktorka videla, že ja jem, videla, že stále chudnem a aj tak nič. Až moja detská lekárka išla na Marotku a zastupovala ju druhá. Tak keď ma uvidela, zdvihla telefón a volala do Bratislavy na Kramáre endokrinologičke doktorke Tichej, ktorá má na starosti aj dievčatá ako som ja, anorektičky. Okamžitá hospitalizácia. A už sme vytrásali s maminou do Bratislavy. Do nemocnice, čo? Ja na čo do nemocnice? Však nič není, čo ste sa zbláznili? Však sa tam budú s nás smiať. Zbytočne budem lôžko tu niekomu zaberať. Prišli sme na Kramáre, na celé oddelenie hore nohami. Akurát bola veľká vizita, čiže tam boli medici, mladí doktori, čo sa učili za doktorov, primár a všetci doktori. Akurát pacienti obedovali, všetci sa zgrupili okolo mňa a začali nakladať mojej mamine, že kde sme doteraz boli, že pred jedným dňom im tam dievča, ako som ja, zomrelo. Moja mamina skoro vtedy zinfarktovala, nahneď váženie, všetci ma sledovali, strašne mi neprekrvovalo mi končatiny, tým, že som mala tak strašne málo tuku, tak keď bolo menej ako 5 stupňov, tak ja som mala omrzliny, padali mi vlasy. Začala som ochlpievať i na miestach, kde normálne dievčatá ochlpenie nemajú, kvôli tomu, že telo sa tak bránilo, aby nestrácalo teplo. Ale mi vysokokalorickú stravu, jedla som 6 krát za deň, hodinu za obedom mi priniesli 4 parené buchty. To nezje ani normálny človek, nie človek, ktorý pol roka hladuje. Ja som im napriek tomu tam chudla. Viem, čím to bolo, ale myslím si, že to bol aj placebo efekt, že ja som si tak sugerovala do tej hlavy, že nepriberiem, tak som naozaj nepribrala, hoci som začala jesť, necvičila, až nakoniec som to vyriešila. Tak keď nepriberám z vašej stravy, začala som chodiť kradnúť do kuchynky. Horko ťažko som za mesiac pribrala 4 kilá, tak aj tak ma pustili na Vianoce domov, lenže Elinka doma nič nepribrala. Elinka mala helikobaktera, tak šup, naspäť do nemocnice. Najnižšia hmotnosť bola 37 a mala som do 5% tuku. Doktorky povedali, že už by som nemala žiť, že to neexistuje na ženu, aby mala tak málo tuku, ako som mala ja. Sú anorektičky, ktoré vážia aj menej kíl, sú 20-kilové. Takže ja som... To je to, že tedy sa nedali robiť selfiečka, ešte som, vieš, telefóny s fotoaparátom neboli. Jediné fotky majú v nemocnici, čo ma fotili jak takého pokusného králika. Takže som pribrala na 47 kg, pustili ma domov, vyliečená, lenže prišla som domov a mamina zabudla prezliecť postelné prádlo po mojom synovcovi, ktorý mal kiahne. A Elinka, 17-ročná, prosím pekne, prišla z nemocnice a šup dostala ovčie kiahne. V nemocnici som pribrala z 37 na 47 za 2 mesiace a za týždeň som padla všetko, čo som pribrala. Po 3. hospitalizácii pustili ma domov, chodili sme pravidelne na kontroly. Už som nevymýšľala, už som teda začala jesť. Nemala žiadny pohyb, lebo mala som prvýkrát doma internet. Hej, to už som mala 18 rokov, mamina mi kúpila taký starý počítač a nie vlastne to som dostala od švágra počítač, mamina mi dala internet. No, tak žiadny pohyb, jedla som a len sedela za počítačom, až som pribrala na 60 kg a bola som jak taká bambula. A odtedy, od mojich 18 rokov, sa strieda obdobie hladovky. 60-kilová najviac som vydržala 2 týždne hladovať, schudla som 10 kg. No dobre, tak potom som sa zase začala prežierať a takto to bolo. Striedanie. Vlastne od 16 do 24 rokov
Ja som sa normálne nenajedla a váha mi skákala plus minus 20 kg. Až som teda začala pracovať v Piešťanoch a tam som mala kolegu, biletára, prvá naša smena nočná. Ja som tam všetky dievčatá zaúčala. Tým, že som vlastne prišla z Bratislavy, už som vedela, ako to všetko, čo treba. A za tým mojim kolegom prišli ho pozrieť kamaráti. A prišiel taký jeden, takto chodil, jak taký maco. Pýtam sa ho, biletára, že pre Boha ten, čo má medzi nohami nasrať. A kto to bol iný ako môj terajší priateľ, s ktorým už budem pomaly 2 roky, Tomáš. A sme si nakoniec začali takto spolu písať, stále nám natlačilo stretnime sa. No dobre, tak sa teda stretneme. Stretli sme sa, pozerám, no a to je ten maco, čo chodí ako pokakaný. Až sme si teda takto písali nejaký mesiac, stretli sme sa, až sme sa ešte pred tou súťažou, na ktorú sme išli sa spolu pozrieť už, dali dokopy a odtedy spolu chodíme. A vlastne vďaka nemu, hlavne jemu, v prvom rade samozrejme aj sebe, ďačím za to, že fitness mi zachránilo život a po 8 rokoch som začala zo dňa na deň v máji 2014 jesť. Predtým to bolo 7 krát do mesiaca, teraz je to 7 krát do dňa. Zo dňa na deň. A nahovoril ma, že tebe to ja videl, že naberáš, môžeš a druhé dievčatá cvičia, ani prd na nich vidno, ty už máš bicepsy, pozri sa, ti to ide. Nechceš vyskúšať ísť na súťaž? Aj on súťaží, vieš? Takže či to aj ja nevyskúšam a mne sa ľúbilo, ako on si všetko krabičkuje, váži a ako to všetko dodržiava. Cvičiť sa musí ísť, aj keby traktory padali, ja mám tréning, dneska mám nohy, ide sa, aj keby neviem čo. Začali sme chodiť za trénerom do Liptovského Mikuláša. Volá sa pán Hečko, chodíme za ním dodnes. A tak som sa na to namotala a prvá súťaž bola vlastne od mája do októbra som stihla aj objem, aj dietu. A skončila som v prvej šeske na 6. mieste. Ja som bola veľmi prekvapená. Už len z toho dôvodu, že ešte som ani na súťaži nebola, už ma zavolal na reprezentačný zraz a so mnou tam boli dievčatá, ktoré už bola majsterka Slovenska, už bola na majstrovstvách Európy, proste dievčatá z reprezentácie, vieš, takže veľmi som spokojná a chcem byť teraz veľká, ešte väčšia ako som. Jedného dňa mi tak zblkla v hlave myšlienka, že bože, keď tak pozerám okolo seba, však je veľa dievčat, čo sú také nezdravo chudé. Určite nie som jediná, čo sa takto trápi s jedlom. Až ma napadlo, že teda založím si stránku. Verejne priznám, že som abstinujúca, nebývala, stále abstinujúca anorektička, niekedykoľvek môže znovu prepnúť. Dúfam, že tak nikdy sa už nestane, lebo akýkoľvek problém riešim tým, že hľadujem. Vlastne je pre všetkých ľudí, ktorí majú problémy so stravovaním. Poruchou príjmu potravy trpí strašne veľa ľudí a potvrdilo sa mi to, odkedy mám túto stránku. Dennodenne mi chodia stovky správ a dievčatá sa mi priznávajú, že proste majú strach jesť, že chcú schudnúť a pritom sú chudunké a tak snažím sa im pomôcť, vysvetliť, pozri sa, jesť musíš, chceš mať raz dieťa, chceš byť raz matkou, anorektičky strašne majú vysokú hladinu testosterónu, strácajú menštruáciu a ja doteraz neviem, že či raz budem matkou. A to si nikdy v živote si neodpustím, že ja kvôli tomu, aby som bola vychudnutá, tak nikdy nebudem mať túto možnosť držať v rukách vlastné dieťa. Elku som náhodne objavila na Facebooku, bola mi veľmi sympatická a objavila som jej stránku, ktorá sa volá Anorexia versus obezita. Videla som tam, že
jedným časom trpela poruchou príjmu potravy, teda že mala nejakú anorexiu. Nejaké také obdobie, kde som mala problémy s potravou, som mala aj ja, čiže som si myslela, že mi bude vedieť pomôcť. Keďže som videla fotky, ako vyzerala predtým a ako vyzerá teraz, veľmi sa mi zapáčilo mať svaly, cvičiť a jesť zdravo a netrápiť sa nad neustálým chudnutím, nad hlúpými dietami. Takže som jej napísala, či by mi teda nemohla pomôcť a rozhodla sa, že mi pomôže. Zostavila mi jedálniček, tréningový plán, ja som sa rozhodla, že ho budem teda počúvať, že nebudem vymýšľať žiadne hlúposti, ako som to teraz vymýšľala. Je to okolo, už tuším, 2 mesiace. Mala cestu spolu s priateľom do Liptovského Mikuláša, šla za trénerom. Tak sme sa dohodli, že príde do Dolného Kubína, že sa zastaví u mňa. Teda do posilovne, kde chodím cvičiť. Mali sme tréning nôh bez nohy. A nejak nás napadlo, že by som mohla ísť ku nej bývať na týždeň, 2, že mi ukáže, ako sa stravuje, aké je to jednoduché, ukáže mi, ako správne cvičiť. Tak som teda prišla k nej a ukázala mi, ako na to, aké je to jednoduché. Ja som si robila z toho veľkú hlavu, počítala som to, rátala som to a vôbec to jedlo nie je o číslach. Ak vyjde, tak by som rada šla na súťaž Bikini Fitness, lebo veľmi sa mi to páči. Taktiež, keďže som bez nohy, mám amputáciu, som po rakovine, mám to ťažšie ako zdravé superky, ale nehodlám sa vzdať, budem bojovať, aj keď to bude ťažké, ale dám to. Človek má jesť všetko, často a málo a snažiť sa jesť chutne a zdravo. A nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme žili. Ten človek, ja sa snažím vysvetliť, že toto není dieta, toto je životný štýl. Ty si nemyslíš, že schudneš a sám si začneš jesť normálne a že všetko bude OK a nepriberem alebo čo. Toto si treba uvedomiť, že chcem žiť zdravo, musím jesť zdravo a musím sa hýbať. Nestačí nabehnúť na dietu, schudnúť a pokračovať v tom normálnom svojom stravovaní ala šnicle a horálky. Nehovorím raz do týždňa, niektorí aj 2-krát. Nech si dajú, nech si doprajú, ale znova na ďalší deň nabehnúť na svoj režim. Nech si nemyslia, že ja celý deň som iba na uhorke, aby som schudla. Nie, ja jem v objeme. Či rýža, či vločky, cestoviny celozrnné. Tá strava je pestrá. Tomu bielkoviny vždy, kuracie prsia, vajíčka, tvaroh. Ja to robím tak, že uvarím si na 2-3 dní dopredu. Do jedného teglička si dám mäsko, do jedného si dám rýžu, do jedného si prichystám zeleninu. Robili sme aj zelérové pyré, zelérovo-cviklové pyré, ešte tam bol petržlen. Proste to ma len tak napadlo, máme doma celér, máme doma toto, dobre. Postrúham, rozmixujem, pridám sol, korenie, sušený cesnak, trošku olivového oleja, udusím, podlejem, rozmixujem. Možno aj to zelérové pyré chutilo ako sviečková omáčka. Fantastické to bolo. A dá sa aj zdravo jesť a tak, aby ti to chutilo, len musíš proste vedieť kombinovať a z tých málo potravín, čo máš, sa fakt dá urobiť všetko. Z vločiek pečiem chleba, mafíny, robím palacinky, všetko. A to neznamená, že zdravšie, znamená, že je bez kalórií. Pozor, ani toho nemôžeš zjesť na kilá. Dopriala som si poslednýkrát ešte na Silvestra a odvtedy už je dnes vlastne 16 dní, pomaličky 3 týždne je, čo držím stravu a jem kuracie prsia, vajíčka, ryby, tuňák, orechy, tvaroh a veľa zeleniny. Podľa potreby sacharidy. A dúfam, že teda na
najbližšej súťaži navážim aspoň o 2-3 kg viac na svaloch. Čiže tých 51-52 by som chcela mať súťažnú váhu, predtým som mala 49. Jo, mám aj fanúšikovie, tak teda čaute fanúšikovia. Ja ďakujem, že mi píšete, že teraz som pre vás inšpiráciou a som úplne strašne rada, že som túto stránku založila a som najšťastnejšia, keď mi hlavne píšu dievčatá, ktoré predtým hľadovali a teraz píšu, jak chcú mať svaly a jak rady cvičia a jak sa im to páči a že už nechcú byť vychudnuté, tuctové a že papajú. A len tak ďalej, babi, cvičte a verte, že Coleman z vás nebude. Vyzerám ako Coleman? Dobre, vyzerám, ale to je jedno. Vy tak vyzerať nebudete. Ja mám veľa testosterónu.